Zdravím, tu Erik. Dneska máme trošku svieže ráno a skúsime si naštartovať vetriesku, že ako nachytím pri koľko ukazuje minus 17. Tak pôjdeme na to. Tak ako som vravel, je 17 pod nulou a skúsime, ako naštartuje. A to vetrieska teraz. Má to 5-ročné batérky, jedna je trocha slabšia, už tá nedrží elektriku, ale a druhá je ešte dobrá. Takže skúsime, dúfam, že Gretka slečna zo Škandinávie ešte spí. Oddych. Tak na druhý pokus to celkom dobre zvládla. Troška zadimí, do 2 minúty, kým sa to zohreje. A potom to ustane. Takže dobre. No a po 20 minútach voľnom behu si už šepoce ako má. Tak zvládla to dobre. Tak po nejakých 18 km sa to už aj zohrialo, skoro na 60 stupňov. Vymenie zostalo. A už je to pekne odsýpa. Je aj celkom teplotný teraz. Takže tak.